Takže čaute, u nového videa, tu z Minecraftu zase a musím vám dačo povedať. Mobilné hry, čo som točil na mobile, sa končil. Nie že by preto, že sa mi zničil mobil, ale preto, že už nemám v ňom miesto na nahrávanie, že musím vymazať videa a potom možno tak o 1 mesiac vám poviem, či už pôjde nahrávať na mobil aj. Nemám miesto na update toho nahrávača, čo to nahráva a potrebujem update. No, stojím tu vedľa mojej hlavy, či môjho skinu, aký mám na mobile. No. A ideme do arény našej Buildit Battle a budeme porovnávať Buildit Battle. Kde majú lepší Buildit Battle? Mne sa zdá, že najlepší majú na SGčkách, ale poďme si aj tento tu vyskúšať. Teraz tu. No, budeme prosím skákať. Napíšem ešte do chatu čaute. Pôjdeme zahrať. Oh yeah. Poďte, startujte to konečne, ešte nejakých 10 sekúnd, prosím už to startni, lebo tu už čakám 1 minútu, kým to hoď štartne. No, práve na Game Teamu je taký problém, to už vidíte. No a teraz plus ďalší problém, troška sa to laguje, vidíte, kým sa ešte začal. A čo je skladať EUC? Ja ani neviem, čo to je. Počkaj sa. Sľovník idem zobrať. EURC. Korupce, erupce, nechápem. Erupce. Aha. OK. Tak sa ešte zapýtať. No, výbuch, takže môžeme tu spraviť výbušniny. Kable, OK, spravíme výbušniny. OK, takže ja spravím tak výbušninu, dajakú, 1, 2, 3, 4, 5, 6, asi 6, bunková. No. Aha, 6 bloková, na 6 blokovú. Ajajaj. Bude to proste tak, a tu budú iba 4 bloky. A tu zase 1, 2, 3, 4, 6. OK, a tu zase 1, 2, 3, 4. A nemôžem vyskočiť. Môžem lietať zase. Dávam na lepší hej. To len kvôli tomu, že natáčam, tak to bude proste takto. Ja to potrebujem. Aha. Ešte sem zarobiť. Ja už mám iba na to 2 minúty, či koľko 3, aha. 3 minúty. A ja to nestihnem. Určite to nestihnem spraviť, že vybuchne bomba. Proste nestihnem to spraviť. Proste efekty vybuchovania asi TNT. Je zakázané používať TNT. Tak proste budem vyletovať. A ešte efekty by treba dať. Efekty tu majú. No ale nevieme, či funkčné. No, tak to iba pre adminy. Aha, tak kajte, však všetko je to pre adminov. Nemáš oprávnený používať tento predmet. Tak to ako mám potom explóziu spraviť? PET
Môžem. Explosion Minecraft nemôžeš mať. Potom jedine, že spravíme, že pára sa nedá spraviť. Keď výbuch, tak to teraz všetko vybuchneme. Tak to poburdáme, lebo keby fungovali efekty, tak by to bolo fajné, ale pre adminov to fakt prehnávate. Iba admini to môžu používať, lebo admini môžu. Ja to však zastavím, že tu úplne vybuchlo, lebo ja tu neviem ani čo mám postaviť. Ja tu klikám na najväčší pán, lebo to je za 1 minútu, tak už som mohli postaviť z toho, by si len kúpil ho taký. Pozerajte na ten kúpel. Úplný výbuch, úplný výbuch. Aj tak tu ešte dáme redstone. Výbuch. A samo tu akože ten redstone, chápete, že tu akože, ja tu mám. Tak to túto namážam. To tu dám. To spájam, elektrina to je. Posávaj to, dám tam najväčší piker, môj. A čo on spravil? No také isté. Ale kúkej, všetci lietajú okolo mňa. Kúkej, všetci sú vo vzduchu, ja že... What? No. Medzerník, konečne funguj! Ani som nestiel zahlasovať. To je čo za výbuch? Aha, som pečný, tak tu dávam taký kompáš. To kúkajte, ak zim. Môžem mu to skopať aspoň. No, sopka. Tak tu dávam diamantový kompáš. Keďže ho hodnotím na diamant. A na mne nikto nedá. Kúkajte, aký ja som spravil výbuch. Kúkajte, taký sumarský. Da komu sa to iba ešte, keď si hodíme. No. Toto je čo? Uj, to asi hovorím. Rávky tam píše tiež do chatu. Nič. Á! To som zoliakol. Hlavu. Tu bol admin, chápem. Tak toto adminovi musíme dať. Som na 4. mieste. Yes! Vyhral som na 4. mieste. A, spadlo to. Takže